Moskou v 19. storočí dnes chodia mladí za prácou von. Keď už súžiť klubu bohatých, tak aspoň s trochu lepším výsledkom. Najlepší ľudia svetom a tam smúťa za vzdialeným domovom. Najlepší ľudia svetom a prázdne hniezda nechávajú za sebou. A tak lekári a inžinieri slúžia elitám a turistom. Na vlastnej koži sa presviečajú, že doma nikto nie je prorokom. Najlepší ľudia svetom a tam smúťa za vzdialeným domovom. Najlepší ľudia svetom a prázdne hniezda nechávajú za sebou. Keď chcem zo pár ľuďom, ktorých mám rád, z času na čas niečo pekné dať. Či odísť a či zostať, na to si musí každý odpoveď nájsť. Či odísť a či zostať, na to si musí každý odpoveď nájsť.